Takže čaute, ja som Patrikos a vítam vás pri ďalšom videu, lebo som sa rozhodol natáčať videa na tento channel. Tento channel bude najlepší na svete, lepší než Gogos Vlog. Ale nie. To sa mi to tu nesvietí. Chvíľu strpím. Už je to lepšie. Takže, čo sa mi dneska udialo? Takže, dneska sa mi nič takého zvláštneho neudialo. Akurát, že sme s kamarátom taký, jeden parkour dávali, tak čo? Ale nie. No tak, akurát tak my sme takí pokročili. No, my sme takí, taký pokročili. A nie úplne začiatočník som. Neviem, kruhy pod ušami. Začiatočník som. Au, práve som si pichol do oka. Pravítkom, aby ste mohli vidieť. Som začiatočník, ktorý nevie ani ako sa skáče. Kebyže viem, ako sa skáče, tak to predvediem. Hej, takto, že... Ale viem, ako sa skáče. Ale chytak je to, že my sme takí začiatočníci a vlastne neviem, prečo si nám to dala na hlavu, prečo to je také studené. Proste sme začiatočníci. Aj s jeho bratom určite, ak toto budeš pozerať, tak budeš vedieť, koho myslím. Koho myslím, akože keď budem myslieť teba. No, akože keď to budeš pozerať. Prosím, pozri si to. Ale nie. Prosím ťa, ak si to povie. Tak si nepozri, čo? Pozri ťa. Nie, teraz už vážne. Zajtra si on do školy bere tiež tepláky, lebo vždycky po škole ideme, lebo on nemôže chodiť von. Nejdem tu vraviť jeho život. Prečo by som tu mal vraviť jeho život? Asi ste aj zachytili, že na tomto videu lepšia kvalita, pretože natáčam cez tablet. Ale o chvíľu bude ešte lepšia, lebo som ide opraviť mobil. A ten už bude mať všade, tablet nemôže mať všade, lebo ten akože do školy si neberem. Mám ho zo pár, ale tak jasné, že nebudem brať napríklad na parkour. Takže málo miesta, už len 29 sekúnd. Ty vole, tak to musím ukončiť. No však už to má, dobre. Takže toto je akože taký štýl môjho vlogovania, akože sem tam, som sa rozhodol, že budem natáčať 15-14. Takže zajtra, ak sa podarí, tak aj ten parkour natočím.